Pokiaľ viem, že mám chronické ochorenie a že proste musím navštevovať nejakého špecialistu, určite treba túto situáciu brať v dôsledku toho, že netreba zanedbávať ani starostlivosť o svoje chronické ochorenie, to znamená, treba sa mu venovať. Pokiaľ máme nejakú cukrovku, tak samozrejme treba dbať aj v zvýšenej miere na nejakú dietné stravovanie. Samozrejme, užívanie chronickej medikácie je na prvom mieste a netreba podľahnúť aj nejakým dezinformáciám, ktoré hovoria, že netreba chodiť všeobecnému lekárovi, netreba sa riešiť svoju chronickú medikáciu, pretože máme dôležitejšie veci. Pre každého pacienta je to prvotné ochorenie, ktoré má a pre ktoré sa chronicky lieči, to najdôležitejšie. V dostatočnom časovom predstihu raz do roka treba navštíviť toho špecialistu a keďže sa stretávame aj s telemedicínskymi zručnosťami našich lekárov, tak v každom prípade možno treba v skoršom termíne kontaktovať toho lekára pred tým, ako vypršal ten rok, kedy sme naposledy boli u tohoto špecialistu. Samozrejme, netreba sa báť, pokiaľ máme nejaké zhoršenie zdravotného stavu, treba kontaktovať aj všeobecného lekára a samozrejme, dištančná forma nám umožňuje predpisovanie receptov priamo do lekárne, to znamená, že stačí zavolať svojmu všeobecnému lekárovi, ktorý nám predpíše aj chronické lieky, ktoré si môžeme potom vyzdvihnúť v lekárni. Ak zoberieme, že máme pacientov, ktorí užívajú pravidelne lieky, chcel by som na nich veľmi pekne apelovať z toho dôvodu, že aj naše linky, sú to všeobecní lekári pre dospelých a pediatri, že naše linky sú permanentne zanepráznené, pretože volajú pacienti jednak o lieky, jednak chcú konzultáciu z hľadiska svojho zdravotného stavu. Čiže radšej by som uvítal, keby s nejakým predstihom volali či už svojmu všeobecnému lekárovi alebo špecialistovi, že potrebujú lieky, aby si to nenechávali na poslednú chvíľu, pretože aj lekáreň, prípadne aj elektronický systém môže zlyhať, čiže lepšie zabezpečiť si s nejakým časovým predstihom 14 dní, prípadne pol mesiaca, 3/4 mesiaca chronickú medikáciu tak, aby neprichádzalo k výpadku alebo k prerušeniu liečby.